Čaute, tak už som na chodníčku, vyšlapal som nejakých 15 metrov odtiaľto a toto je posledný záber na Hallugan Falls, lebo cesta smerom nahor, toto je cesta smerom nadol, vyzerá takto. Keď sa ešte raz pozrieme cez vodopády, tak cesta smerom nahor vyzerá takto. Čiže takto. Takéto skaly. Myslím si, že keď som bol v Nepále, čo som bol 20 rokov mladší a išli sme hore Annapurnam, tak tam bolo trošku jemnejšia tá cesta ako tu. Len tunak je to v takom údolí, takže je to taký stupák. Ale už sa teším, lebo v polovici tohto kopca predávajú takí mladí chlapci buko juice, čo je juice kokosa. Takže tam si dám trošku pauzu. Paalam inát.